spremni, portali, portalo in esagito. Dobrý večer, vítam vás na tlačovej konferencii na úvod pre redakcie. Jedna zásadná informácia, zásadná zmena, najbližšie domáce stretnutie 14. kola, tak ako už bolo odprezentované, sa neodohrá v sobotu, ale v piatok 24. októbra 15.30 supera bude Žilinské Bčko. Takže dovolte mi, aby som vás privítal na tlačovej konferencii po stretnutí
FC Nitra EŠKF Sered, ktoré sa odohralo v rámci 4. kola Slovnaft Cupu. Dovolte mi, aby som predstavil a privítal trénerov oboch mužstiev, pán Tibor Meslani, tréner hostí, domáci tréner pán Michal Hyb. Poprosím Michal, zhodnotenie stretnutia následne, tak ako vždy priestor na naše otázky. Pán Meslani, nech sa páči. Tak v prvom rade chcem pogratulovať Nitre Miškovi za k postupu. My sme tiež, ako poviem na rovinu, mali cieľ postúpiť ďalej. Chceli sme prejsť cez Nitru dneska, ale myslím si, že sami sme si prehrali ten zápas, pretože ako samozrejme myslím si, že pre diváka ten zápas bol dobrý. Hore dole sa jazdilo ešte aj ku koncu, keď si zoberete, sme mali šancu aj Nitra smerom hore tam zatápala. Čiže ten futbal pre diváka bol dobrý, ale pre nás, ako pre mňa osobne, pre trénera bol divoký. My sme začali dobre, vstúpili sme do zápasu, myslím si, že veľmi dobre. Mali sme tam možnosti, stále zlá voľba, Morong, Šerhafer, Varhaník, Čejtej, zlá voľba, stále v tej finálnej fáze nám niečo chýba. My to nezakončíme, my si to posúvame. Samozrejme, čo ich učí futbal, hrať a ja milujem kombinačný futbal, niekedy to preháňame. Aj v závere ste videli, Varhaník zoberie loptu cez celú šírku 16, môže 5 krát zakončiť a on zoberie a prihrá obsadenému Čejtymu nepodstatnú loptu. A to sú veci vlastne, kde sa to lámalo, kde sme mali z tých šanci dať gól. Samozrejme potom domáci dali krásny gól, aj keď po našej chybe, pretože nikto tam nedostúpil, ani Varhaník, ani Jurica. Takže prehrali sme ten zápas, ale ideme ďalej, tešíme sa na Nitru v nedeľu na domácom ihrisku. Ale hovorím, ja si myslím, že pre diváka bol dobrý futbal. Fakt, hralo sa hore dole, tí chlapci sa vyžmýchali. Čo sa týka prístupu, som určite spokojný. Boli tam chyby, áno, patrí to k futbalu. Ale ako čo sa týka toho nasadenia, toho chcenia, že do poslednej chvíli sme išli, chceli sme aj na 2-2, žiaľ, nepodarilo sa, takže... My ako vo všeobecnosti zabúdame na to, že je to hra, mali by sme zabávať ľudí. Ja verte mi, takisto jak aj Miško, že milujeme ten futbal a stále nabádam hráčov aj pred každým zápasom, že zabávajte sa, hrajte. Sú dôležitejšie hodnoty, jak futbal, jak šport. Vidíte, koľko tragédií, koľko nešťastí je v živote. Takže ten futbal treba brať ako šport, zábavu a snažím sa aj do tých hráčov to vštepiť a za to samozrejme nevždy sa ten výsledok dostaví. To sú normálne veci, ale keď dokážete urobiť také pasáže, ak treba v závere polčasu, že tí hráči si 10-12 krát vymenia loptu na dotyk a tí ľudia tlieskajú, alebo Nitra, takisto kombinačne to musto technické, takže toto človeka teší a myslím si, že nad týmto by sme sa mali všetci zamyslieť, všetci tréneri, pretože len naháňate body, len vyhrať nejako 1-0, iste, ja viem, áno, ťažký život je, že tí tréneri to majú veľmi ťažké, je to v rukách majiteľov, ale zase aj tí ľudia sa musia nad tým zamyslieť, že keď chceme mať ľudí na tribúne, tak musíme hrať futbal, musíme to brať ako zábavu, aj keď je to biznis. Že musíme učiť tých hráčov naozaj k tomu ťukesu, k tej kombinačnej hre, aby sme niečo tým divákom ukázali, pretože niektoré zápasy, no, žiaľ Bohu. Ale chvála Bohu, teším sa veľmi, že aj Miško to takto zhodnotil, že dneska ten futbal fakt do poslednej chvíli, obidve mužstva išli, šlapali, veď aj tá odozva z tribúny, tí ľudia tlieskali obidvom mužstvom, tak toto ma brutálne teší. Poviem to na rovinu, aj keď sme vypadli, jasne, no ale čo? O tom to je futbal, o tom to je šport. Veľmi pekne ďakujem. Ali, veľmi dobrý dojem nám zanechalo, veľmi dobre organizované mužstvo. Je pravdou, že sme sa stretli pred 2,5 mesiacmi v prvom alebo druhom kole v domácom zápase, kde nás úplne hravo prečili, úplne zaslúžene vyhrali. Ja som to aj hráčom prizvukoval na dnešnej príprave, že áno, sme posunutí o nejakých 12-14 týždňov trošku ďalej od toho zápasu. Ale zase za začiatku sme tam mali prílišný rešpekt. Je pravdou, že tak jak my, tak aj hostia oproti tomu poslednému zápasu urobili 4 zmeny v manšafte. Ja som dal šancu zase našim tým odchovancom, robím to stále, aj keď je dvojzápas s tým Bečkom, chcem, aby tých 20 hráčov stále malo, tá fluktuácia stále, aby hrali, dostávajú šancu. Myslím si, že dneska sa aj celkom zaujímavo chopili, i keď som povedal, že áno, z môjho pohľadu veľmi dobrý zápas, ale zase z druhej strany, jak Tibor tu spomínal, spústo nepresností, ľahkých nevinútených chýb, podcenenie situácie, len vďaka nejaké také nemohúcnosti alebo dobrému výkonu nášho brankára sme neinkasovali okrem toho jedného gólu aj ďalšie. Ale zo začiatku zápasu hovorím prílišný rešpekt, ale prvú šancu sme mali my, takú šancu ako Mačičo Ivančík, kde sa na brankára mal by v takomto zápase premeniť, prosím, ale to je futbal. Ale opakujem to, čo som povedal aj mojim tým zverencom. Veľmi dobrý dojem Sereď počas celej sezóny, veľmi dobre organizované mužstvo. Dokonca nebojím sa povedať, čo patrí z hľadiska organizácie hry jedno z najlepších v tejto súťaži. Tak, jak Tibor povedal, ja sa tiež teším na zápas vo futbalovom prostredí v Seredi. Dúfam, že sa mi podarí
ale nie mne, lekárom a nášmu fyzioterapeutovi postaviť niektorých z tých hráčov, ktorí dneska nedostali šancu na nohy, ale hovorím, celkom slušný dojem aj tých hráči, ktorí nehrávali, či to Vindrgy, alebo Čičo Ivančík, alebo Kofi, ktorý nastúpil po dlhšom čase, myslím Kováča, pardon. Čiže je na čom stávať, ideme od zápasu k zápasu a opakujem to, čo som povedal. Teším sa na nedelnejší zápas.